Výzva pre toho človeka začína už, keď sa narodí. Lebo s každou situáciou, s ktorou sa ten človek stretne, je pre ňoho nová a nepoznaná. Nemá tú intuíciu, nevie robiť úplne spontánne veci. Čiže keď si predstavíš naozaj tie situácie, tak každá jedna. Príde do reštaurácie, kde si objednávať jedlo, predtým tam nikdy nebol. Čiže nevie si to predstaviť, tak nejako sa to naučí. A tak povedali by sme si, že tak OK, tak už to vie. Ale príde na ďalší krát a stačí, keď tam príde nejaké dieťa, začne kričať a už je to pre neho úplne nová situácia. Všetko sa ako keby celý ten kontext sa zmení. A tí mladí ľudia majú veľký problém sa dostať do bežných škôl, do základných škôl, do stredných, do vysokých škôl. Tam málo kto sa udrží na tej vysokej škole. Ja mám teraz aktuálne klientku, ktorá je na spektre a má úžasné nadanie, naozaj objektívne sme to dali zhodnotiť, nielen, že môj, lebo jasne tak začínam terapie, že mi ukazuje obrázky, čo nakreslila a išla teda na umeleckú školu a bola najlepšia v talentovkách, ale nespravila psychologické testy, pretože má psychiatrické diagnózy, ešte okrem toho a proste neskorovala dobre, hej, v tých testoch, tak to mi príde tak ľúto, že ten talent tak nejak zanikne, alebo vďaka nemu mohla byť šťastná.